Predstavte si menu, ktorá nepatrí žiadnej banke, ktorá je plne decentralizovaná a zabezpečená kryptografiou. Vitajte vo svete Bitcoinu. Bitcoin vznikol v roku 2009, keď tajomný Satoshi Nakamoto vytvoril prvý blok, tzv. Genesis blok. Cieľom bolo vytvoriť menu, ktorá by obišla všetky banky a tam spojené poplatky a regulácie. Bitcoin funguje na technológii blockchain, reťazi blokov, kde sú zapísané všetky transakcie. Sieť je zabezpečená algoritmom Proof of Work, kde ťažiari riešia matematické problémy a potvrdzujú transakcie. Nových 10 bitcoinov poslal Satoshi 12. januára 2009. No ikonickou transakciou bola kúpa 2 pizz za 10 000 bitcoinov v roku 2010. Dnes by mali hodnotu stoviek miliónov dolárov. Bitcoin zažil obrovské výkyvy z $1000 v roku 2017 na takmer $20 000. Následne pokles na $7500. Napriek tomu zostáva atraktívnou investíciou. Niektoré krajiny ako Salvador prijali Bitcoin ako oficiálnu menu, zatiaľ čo iné zavádzajú prísne regulácie. S rastúcim záujmom bank a vlád sa pravidlá naďalej menia. Bitcoin je symbolom finančnej slobody a regulácie. Budúcnosť ukáže, či sa stane dominantnou menou alebo digitálnym zlatom. Ak sa vám video páči, dajte mi like a odber. Budem za to veľmi rád.